dnes v Žiari ste prehrali. Ako by si zhodnotil tento zápas? Zle. Neplnili sme si veci, ktoré sme si povedali. Nekorčulovali sme. Neviem, povedali sme si nejaké veci pred zápasom, ktoré máme plniť. Bol týždeň voľno, potrenovali sme a nakoniec sme to nezvládli. Individuálne chyby nastali, góly dneska. Dá sa povedať, že to bol stále dôležitý zápas, lebo ste sa mohli udržať v podstate v boji o prvú šesku, ale takto vám to trošku uchádza po tomto zápase? No, áno, presne preto hovorím, že my sme si na začiatku povedali, že každý zápas je pre nás dôležitý a musíme hrať na 100%, lebo sa nám jedná aj o záchranu, aj o všetky tieto veci, no ale neviem, čo sa dneska stalo, musíme si to rozobrať, individuálne chyby, neviem, prečo sme nekorčulovali, neviem si to vysvetliť, proste celé zlé. Môžeme asi pochváliť aspoň presilovky, ak sa nemýlim, všetky 3 góly ste dali z presilových hier, takže taká svetlý moment. Konečne, lebo mali sme veľa presilovek aj v minulosti, kde sme sa poriadne nedostali ani do pásma. Fakt dneska nám to išlo, je to dobré, na čom máme stavať, no ale musíme si to rozobrať tieto veci, no a ideme ďalej. No. Z osobného hľadiska 1+1, takže tiež jediný možno z mála svetlých momentov. No a ja som rád, že som pomohol, ja už tak ani veľmi nevládzem, ale ja som rád, že pomôžem chlapcom, no a že mi to dneska išlo super, dlho som góla nedal, takže som ako rád, no ale škoda to, že to nie je víťazné. No. Do konca základnej časti vám dostáva 6 kôl, takže čo v nich? No tak dosť veľa chlapcov teraz už vlastne prestane chodiť tým, že vlastne my sme mali chlapcov aj z Michalovec, aj z Humenného, aj zo Spišskej, takže vlastne teraz je to všetko len na nás. Hej, no ale si myslím, že my sme dosť akože dobrí jednotlivci tu a musíme sa fakt zomknúť a každý ten zápas musíme hrať tak, jak si povieme, lebo jednu vec si povieme a potom to neplníme na ľade, takže musíme to zmeniť. No. Ono, Rimavská Sobota je stále celkom ďaleko, ale ako si ty naznačil, tí hráči vám v podstate odídu, ale asi netreba robiť žiadnu paniku. Tak. Nie, to nie je. My akože gro týmu sme stále akože tí istí, hej. Ale ako aj tá Rimavská Sobota, dneska je ten hokej nevyspytateľný. To znamená, že my, jak sme povedali na začiatku, my každý zápas musíme hrať, aký by bol ten posledný, hej, a musíme ho hlavne vyhrávať. No.